Takže čaute všetci a toto bude moja nová mini Toka Boka séria. Taký film teda presnejšie, mini film Toka Boka. Mini Toka Boka film, teda ako už vravím. A z názvu ako už vyplýva, tieto 4 postavičky pôjdu hľadať vlastne UFA, preskúmavať a tak. Takže najprv vám ich predstavím a potom sa môžeme pustiť rovno do príbehu. Toto je Nell. Toto je Sammy, alebo Sam. Toto je Martin. A toto je Amal, alebo Ami skôr. Takže môžeme sa pustiť rovno do príbehu. Počkaj, musím vypnúť budík. Sammy, vstávaj. Už musíme ísť, áno. Poďme si zobrať naše tašky, tie už máme našťastie zbalené a poď rýchlo. A musíme ich dojsť zobudiť, lebo si zasa nenastavili budík. Dobré ráno! Haló, Martin, vstávaj. Tak nechce. No ale poďte, musíme ísť tento výlet sme tak dlho plánovali, keď sme to teraz zrušili. To už by fakt nebolo správne. Tak poďte, ideme sa hore naraňajkovať. Tak sme tu. Tak si položíme rýchlo tie tašky. Tu. Tak. Máme si tu sú naše už krabičky pripravené so snackami. Tak poďme si sadnúť. Takže dáme si tieto sendviče a máme iba 2, takže sa podelíme. Ok, tak ja sa podelím s Martinom. Ok, tak ja jeden sendvič dám Samimu. Tak ja sa podelím s Nell. OK, tak ukáž. Ten celkom dobrý. OK, skúsim aj my. Celkom je dobrý. Chcete ešte trochu niekto? Ten sandwich nejde zjesť, prečo je taký tvrdý zrazu. Dobre, už nie. Tak poďte, rýchlo si vezmeme naše veci a budeme môcť ísť. Tak, poďme dole. Počkaj, nezabudli sme s náhodou kľúče? Počkajte, tak ja idem rýchlo skontrolovať. Zabudli, rýchlo vezmem tu. Dobre, poďme, ideme dole. Tak. Poďme. A poďte, ideme do karavanu. Tak, a už sme tu, rýchlo zatvoríme dvere a poďme si tu položiť naše všetky veci. To môžeme použiť tu aj si sprejom, možno sa nastriekať. Počkaj, čo je toto tu zelené? Je to ten čaj, čo sme brali. Ešte niečo sme brali? Tieto plavky. Aha, dobre. Plavky ostatní máme inde, takže to je v pohode. Stajme naše krabičky s jedlom. Tak. Tak ja sedím s Ami vzadu. OK. Alebo chceš sa vymeniť? OK. Prečo sa do tohto miesta nedá dostať? No. Už sa dá, poď. Dobre, tak ja šoférujem. OK, tak poďme. Tá cesta teda bude trvať 8 hodín. To je trochu dlho. No, neviem, uvidíme. Tak budeme asi určite ešte raz niekde stáť. OK.
A ideme teda do Arizony, že? Áno. Že do Arizony ideme ku Grand Canyonu a tam je teda tá časť, ktorá je skoro ako Area 51, kde sú divné veci. Ale myslíte fakt, že to je dobrý nápad ísť tam hľadať UFA, tak? Ja som zase spadla. No neviem, či to je dobrý nápad. Akože tiež neviem, ale bude to dobrodružné. No, akože to si myslím tiež. Sú asi 2 hodiny. Haló, Martin, babi už zaspali. Ale za chvíľu ich budeme musieť aj tak zobudiť. No, veď, lebo za chvíľu budeme stať. Lebo už sú 3 hodiny, ešte hodinu a stojíme. Dobre, tak sa poďme. My sme si zaspali, že? Hej, ale za chvíľu už stojíme, takže to je OK. Tak, a sme tu, tak poďme. Som zvedavá na tú kaviareň, či budú mať niečo dobré. Dobrý deň. Tak si sadníme. Dajme tomu tu. Tak idem na niečo pozrieť. Si proste. Kažte, čo to také máte? Tak my si dáme 4 croissanty, 2 macchiato cappuccino, nie, 2-krát espresso macchiato, ready to go a 2-krát dajme tomu, poprosíme normálne espresso. OK, pripravím. Dobre, takže tu je teda espresso macchiato. Ďakujem. Idem ti pomôcť. Tuto je teda to normálne espresso. Ukáž, prinesiem vám to. Takže, čo je pre koho? No toto je pre mňa, toto je pre moju kamošku, toto je pre mňa. Toto je pre mňa. Dobre. Tam si sadneme nás. Tak ja vám to už donesiem zatiaľ. Ešte ten croissant. Druhý croissant. Môžem to použiť takto? Nemôžem. Tak im to prinesiem až za chvíľu. Takže tu sú prvé 2 croissanty. Tie sú dobré. No fakt. Tak, a idem vám priniesť ďalšie 2. Taniere tu dám. Jeden. Druhý. Tak. Toto je pre vás. Ďakujeme. Mňam. Nel, ty si objedná croissanty. Fakt. Ty vieš, že ich tak milujem. Ďakujem. Tak my si vypijeme so samým tú kávu a položíme zatiaľ tu. Okay. Dovidenia, ďakujeme. My si tú kávu vypijeme po ceste. Ešte raz ďakujem za tie croissanty, tie boli výborné. Máme sa čo? Toto, dobre, tak poďme. Môžeme si to položiť tu.
Nemôžeme. Aha, to nejde, aby to nespadlo. Tak to radšej budeme držať. Tak. To je fakt dobré. Ukáž. To je no. Tak si to položíme zatiaľ tu niekde. Tak. Už sa blížime. Kúkajte, už iba takú hodinku, lebo už tu vidno nejakú púšť aj. Videli ste to, čo tam bolo? Čo tam bolo? Ja som to nevidel. Čo, niečo divné? Ukáž. Prečo tam je krava, ktorá levituje? Čo sa deje? Pomoc! A zasa to tu je. Čo sa deje? Pomoc! Pomoc! Čo sa deje? Čo sa deje? Ja sa bojím. Čo sa deje? Tuto je stále. Pomoc! Už to tu není, ale to čo bolo? Reálne, fakt, čo to bolo? Čo? Akože fakt, čo to bolo? Čo? Proste čo? A už sme tu. To bolo riadne strašidelné. Ale, takže. Toto bola celá prvá časť. Takže dajte like a dajte aj odber, ak chcete druhú časť. Čaute!